Čaute, tu je Mixer z Katkime. My si ideme zahrať hru GTA Vice City. No nie, nevieme. Nie, nevieme. Nie, nie. Načítaj sa. Tommy Vercetti. Zase tento zábavný rozhovor. Je, policajti! Ako kľudne mi napíšte do komentáru, že vám vadia tieto zasárovské cávačky, čo je stále. Ale tak. Dobre, ideme našim autom. Pozor, ty eskimák. Nie! To je pekné auto. Toto je pekné auto. Ten tyčky, dva špendličky, vyletel čert z električky, baba sa odlakla, na kolena klakla, to je detské ten. A ty hýbe z kola ven. To je moje auto. Ahoj. Máš šťastie. Ups. Nech ide ďalej premávka. To mi nasral? Jaj, tak auto mi nenechali. Čo je? Ako... Bum. Jej, zelená. Seka to. Seka. Musím si nájsť zasa nové auto. To je zlé auto? Není veľmi dobré. Toto je pekné auto tiež. Prichádza nová revolúcia aut. Žltá revolúcia aut. Ty. Super. A je po žltej revolúcii. Jej, toto je pekné žlté auto. Žičnem si. A už má prerazené sklo, také nechcem. Vyberavý. Dobre, pôjdem s staromodným autom. Ale však čo? Snad to nebude také hrozné. Len aby... Ty nesekaj. Nesekaj. Nesekaj, láskavo. Nesekaj, lebo ťa zbijem. Nevadí. Ešte jedna vec, nemám vodičák. Zatiaľ. A ozaj, čo si myslíte, dá sa vybaviť vodičák u veterinára? Ten by mi to asi najskôr uznal. Lebo podľa mňa aj tak by uznal, že neviem jazdiť. Karede auto. To bolo pekné. Otoč sa a teraz ho naháňaj.
Ten, kto má pekné auto, sa už nenadýchne. Šemevé. Není pekné auto. Dobrý deň, požičiate mi vaše auto? Budem splácať. Prepáčte, nemám peniaze. Čo? Asi som si ho pokazil. Kašľať na červenú. Buďte pozitívne naladení, je zelená. Som hoda. A ako sa na to pozerám, tak sme nikoho ani nezabili. No tak toto je nudný diel. Prepačte. Počkajte, idem urobiť troška hluku. Ja vám to akože vážne musím strihnúť. No aspoň niekto. No aspoň pár políšov sa našlo, s ktorými budeme viesť akciu nejakú. Dobre, tak čo? Fajn, už máme 3 hviezdičky. Čo urobíme? 3 hviezdičky. Čo ísť niečo oslaviť tak do klubu? Jej! Prešli sme cez trávu. Ja som si myslel, že tieto svine. Dováž sa ma zatknúť. Zatknutie nepríjmam. 4 hviezdy, fajn. Nie. Svine. Takže kam mi odletela motorka až. Žičnem si. Debil. Nie. Nastup radšej od tohto handicapovaného vozu a uteč. Kade ľahšie. Ups. Tak ďaleko neutečieš. Vystupuj z toho. Ty si inteligent. Že sme inteligenti. Nie. Dobre. Dobre. Fajn. Dobre, rovno rozpútame boj. Zabijeme Poliša. Ops, sorry. To bolo zozadu, debili. Neotravuj. Kuk! Teraz nebudeme utekať. Prekvapenie u mixéra. Však nie sme ženy. Počkať, jak sa... Ne. Dobrý deň, pustite ma. Nie. Zasa ty. Čo sa stalo s tým autom? No aj to je dobré, ale teraz musím utekať na nejakom, ktorý má rýchly motor. Nechcel som, nechápem, pokom tam strieľal, však hlavnou prioritou som ja. Super.
padlo natáčanie. Nie, že padlo natáčanie, ale padol prístroj na natáčanie. Ak to mám presnejšie povedať. Sekanie. Dobrý deň, požičam si. Nie, zasa, dobre, toto bude všetko. Prepáčte, naozaj musím. A to bude všetko. Tak, čaute, zdravím vás, Mixer.